Dnes mám narodeniny, no zajtra je deň, ktorý mám ešte o trochu radšej. Niečo sa vás opýtam. Ako by ste opísali ženu? Podľa mňa sme trochu zvláštne bytosti. Vieme byť prístavom pokoja, ale aj búrko, ktorá mení veci. Dokážeme byť jemné aj silné zároveň. Smiať sa a o chvíľu riešiť pol sveta. Tiež máme zvláštnu schopnosť nájsť veci, ktoré muži nevidia, napríklad tričko v skrini, maslo v chladničke a občas aj problém tam, kde ešte ani nie je. V každej žene je akýsi tichý motor, ktorý ju poháňa dopredu. Niekedy je to láska, inokedy zodpovednosť, inokedy čistá tvrdohlavosť. A úprimne, práve tá tvrdohlavosť je často dôvod, prečo sa veci v živote hýbu dopredu. Vidíme potenciál tam, kde ho ostatní nevidia, v ľuďoch, v nápadoch, v živote, preto často stoja za príbehmi úspechu, aj keď nie vždy stoja na pódiu. Takže možno by si dnes každá žena mala na chvíľku sadnúť, dať si kávu a povedať si: dobre, svet ešte stojí, tak asi niečo robím správne. A keďže tento môj malý svet by bez vás vôbec neexistoval, rozhodla som sa to osláviť spolu s vami a na celý e-shop som dala zľavu 25%.